Mierové rokovania o vojne na Ukrajine sa opäť dostávajú do centra pozornosti. Americký prezident Donald Trump vo štvrtok naznačil, že ruský prezident Vladimír Putin aj ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský budú musieť urobiť kompromisy, ak má konflikt smerovať k ukončeniu. Trump uviedol, že Spojené štáty zohrávajú významnú úlohu pri hľadaní riešenia a za ideálny scenár považuje osobné stretnutie oboch lídrov. Obaja urobia kompromisy, ktoré som navrhol. Viete, hrali sme v tom veľkú úlohu, povedal americký prezident. Podrobnosti svojich návrhov však neprezradil. K rokovaniam sa vyjadril aj Vladimír Putin, podľa ktorého Moskva dokáže pristúpiť na kompromis, ak bude ochotná ustúpiť aj Kyjev. Ruský prezident zároveň tvrdí, že Rusko môže dosiahnuť svoje vojenské ciele na Donbase a zároveň pokračovať v diplomatických rokovaniach. Na opačnej strane stojí Volodymyr Zelenský, ktorý v otvorenom liste adresovanom Putinovi odmietol predstavu, že by Rusko tento rok ovládlo Donetskú oblasť. Ukrajinský prezident zároveň vyzval šéfa Kremľa na priame stretnutie a navrhol rokovania spojené s prímerím pod dohľadom Spojených štátov. Rusko tento rok neovládne ukrajinskú Donetskú oblasť, odkázal Zelenský a zároveň vyzval na ukončenie vojny, ktorá trvá už 5. rok. Putin však naďalej odmieta podmieňovať rokovania zastavením bojov a spochybnil pripravenosť ukrajinskej strany robiť ústupky. Napriek tomu rastie medzinárodný tlak na diplomatické riešenie konfliktu, ktorý zostáva najväčšou vojenskou konfrontáciou v Európe od skončenia druhej svetovej vojny. Otázkou zostáva, či sa podarí nájsť spoločnú reč medzi Moskvou a Kyjevom, alebo budú boje pokračovať aj v nasledujúcich mesiacoch.